Ale dneska musíme povedať, že táto politika Viktora Orbána je najlepšia politika Európskej únie. Slovensko môže len v tichosti zavidieť, že takéhoto štátnika, takéhoto politika Maďarsko má. Naozaj Maďarsko dneska Maďarsku dneska zavidia naozaj štáty Európskej únie. Mnohí politici sa musia učiť od Viktora Orbána, ako robiť politiku a nehovoriac o tom, že ten náš medzierkový a e, popletený a všetci proste pričaptaní a pričaptané, ktoré sú na Slovensku, skutočne môžu len šúchať ticho nohami a hľadiť na to s otvorenými očami ako, ako, ako blbí na spasenie, že toto Viktor Orbán dokáže, že sa dokáže postarať o svoj ľud, o svoj národ, dokáže regulovať ceny, ale toto na Slovensku sa my nedočkame.